Asus patrí medzi výrobcov notebookov, ktorí majú slabosť pre spolupráce s rôznymi značkami. Pred 2 rokmi som napríklad na našom YouTube otváral špeciálnu Alan Walker edíciu herného notebooku ROG Zephyrus G14 a v tomto videu zhodnotím limitku Asus VivoBook Babe Edition. Takzvaná Babe edícia je výsledkom spolupráce medzi Asusom a spoločnosťou Bathing Ape, ktorá patrí medzi známych výrobcov street oblečenia. Babe edícia notebooku VivoBook za mňa vyniká určite nadštandardne bohatým základným balením, v ktorom sa okrem samotného VivoBooku S15 OLED, jeho kódové označenie, respektíve modelové K5504, nachádza aj taška na prenášanie notebooku, výborná bezdrôtová myš Asus Marshmallow Mouse a takisto figurka Baby Milo s VivoBookom a tiež aj 2 sady nálepiek, jedna je určená na klávesy klávesnice. Čiže základné balenie je určite bohaté a obsahuje podľa mňa všetko, čo budete potrebovať na každodenné používanie notebooku, či už doma alebo na cestách. A priložené príslušenstvo zároveň zaujímavé dizajnom, čo môže byť pre niekoho plusom. Vo videu môžete vidieť edíciu, ktorá má čierny notebook a zelené príslušenstvo, avšak Asus ponúka aj druhú farebnú verziu a tá má biely notebook a modré príslušenstvo. Ten dizajn je tam taký istý, len sa to odlišuje farbami. Samotný notebook Asus VivoBook S15 OLED K5504 nie je úplná novinka, pretože v zahraničí sa predáva od jary tohto roka, ale zdá sa, že u nás bude v predaji iba táto špeciálna edícia, nakoľko keď som pozeral v dobe prípravy tohto videa, hľadal som samotný notebook, či ho nájdem v obchodoch, tak som ho nenašiel v žiadnej ponuke slovenských obchodov. Babe edícia VivoBooku sa od základnej verzie notebooku odlišuje najmä dizajnom veka, ktoré má špeciálnu povrchovú úpravu s ilustráciou. Za mňa len škoda, že výrobca tam nepridal nejakú povrchovú úpravu, ktorá by odpudzovala otlačky prstov, pretože veko sa ľahko zapacká a v prípade takto špeciálnej edície je to dvojnásobne škoda. Babe logo s postavičkou Baby Milo si všimnete aj na klávesnicovej a spodnej časti notebooku a v prípade záujmu si môžete odlíšiť notebook aj pomocou tých nálepiek na klávesy klávesnice, čo som už spomínal. VivoBook S15 OLED má veko z hliníka, zvyšok konštrukcie je z plastu, ale je to taký ten kvalitnejší odolný plast a hlavným lákadlom notebooku za mňa určite jeho 15,6 palcový OLED displej. Základný model ten ponúka viac konfigurácií displeja, avšak v prípade Babe edície je k dispozícii iba jeden displej a síce s rozlíšením 2880 na 1620 pixelov, 120 Hz obnovacou frekvenciou a pomerom strán 16:9. Maximálny jas v HDR zobrazení 600 nitov, čo teda znamená, že k dispozícii je podpora pre HDR. A v prípade SDR zobrazenia som nameral maximálny jas 382 nitov a minimálny jas niekde na úrovni 0 nitov, čo je super. Obrazovka tiež ponúka 100% pokrytie farebného priestoru DCI-P3, čo takisto potvrdilo aj moje testovanie pomocou kalibračnej sondy a určite jeden z hlavných dôvodov, že prečo som s týmto notebookom rád pracoval počas jeho testovania, tak určite to bol jeho displej. Aj keď teda osobne preferujem pomer strán 16:10, avšak pre mladých študentov alebo niektorým používateľom môže vyhovovať pomer strán 16:9 aj z hľadiska sledovania videa a využitia v rámci multimediálneho používania. Vec, ktorá mi na VivoBooku S15 OLED prekážala asi najviac, tak je taký detail a síce, že notebook sa nedá otvoriť jednou rukou. Keď začnete otvárať veko, treba druhou rukou pridržať klávesnicovú časť. A jasné, je to detail, ale ak beriem do úvahy, že notebook budete otvárať niekoľkokrát denne, môže vás to tiež otravovať. Avšak čo je fajn, tak displej je možné otvoriť až o 180 stupňov. Reprodukcia zvuku tá je priemerná, maximálna hlasitosť bohato postačuje, avšak ocenil by som o niečo hlbšie basy a trošku lepšiu dynamiku zvuku. Klávesnica notebooku je podsvietená a obsahuje aj numerickú klávesnicu, čo môže byť opäť pre niekoho výhoda. Pohodlie, vyhovovala mi, písalo sa mi na nej pohodlne, viem si predstaviť, že by som takúto klávesnicu používal v notebooku aj dlhodobo, čiže no problém. Touchpad klasika, pocit jeho stlačania je priemerný a rozdiel v porovnaní s drahšími notebookmi si všimnete okamžite. Avšak touchpad je pomerne veľký a svoj účel plní bez problémov a bez nejakých prípadných nedostatkov. Babe edícia VivoBooku je dostupná s procesormi Intel Core i5 13500H a i9 13900H. Ja som mal na test menej výkonnejšiu konfiguráciu, a to v kombinácii so 16 GB RAM a 512 GB úložiskom, a z praktického hľadiska oceňujem, že Asus použil procesory radu H, ktorých TDP môže dosahovať až 45 W a ponúkajú teda viac surového výkonu ako notebooky s procesormi Intel Core radu U alebo P.
Namerané hodnoty si môžete pozrieť v tabuľkách vo videu, avšak z praktického hľadiska je tento notebook dobre pripravený na každodenné používanie, kancelárskú prácu a takisto aj na štúdium. Výnimky, respektíve výnimkou môžu byť akorát nejaké graficky náročné 3D programy, nakoľko VivoBook má iba integrovanú grafickú kartu Intel Iris Xe a neponúka konfiguráciu s dedikovanou grafickou kartou. Hroch, pozri. A to je Baby Milo, to je super. Počúvame takéto detaily, kvôli tomu to tu vyrábajú. VivoBook S15 OLED ma počas testovania potešil aj skutočne dobrou výdržou batérie, a to aj vďaka kapacite 75 Wh. V testoch výdrže som nameral takmer 12 hodín práce pri strednom nastavení jasu, respektíve 9,5 hodiny sledovania videa pri maximálnom nastavení jasu. V rámci bežného používania, keď som notebook ja reálne používal, som dosahoval výdrž na úrovni od 7 do 9 hodín, a to v závislosti od jeho používania. VivoBook S15 OLED má hmotnosť 1,6 kg, hrúbku 18 mm a v tomto smere naozaj nemám čo vytknúť. V poriadku je aj bezdrôtová konektivita, ktorú zabezpečuje Wi-Fi 6E a Bluetooth 5.3 a väčšie pripomienky nemám ani k portovej výbave, ktorá pozostáva z USB-C portu s podporou Thunderbolt 4, dvoch USB-A portov, jeden je USB 2.0, druhý je USB 3.2. Takisto je tu HDMI 1.4 výstup a 3,5 mm jack. A čo ma prekvapilo, tak vo výbave je aj samostatný napájací port, avšak na napájanie môžete využiť aj USB-C port. Webkamera, tá má rozlíšenie Full HD a ponúka fyzickú krytku. Chladenie bez väčších problémov je účinné a notebook počas kancelárskej práce je väčšinu času prakticky absolútne nehlučný. A ešte dve vlastnosti, ktoré som nespomenul, a síce Asus sa chváli vojenskou odolnosťou na úrovni štandardov MIL STD 810H, čo v praxi znamená, že notebook by vďaka tomu mohol prežiť aj menej opatrné zaobchádzanie, respektíve dlhšie vydržať. Avšak crash testy som s týmto notebookom nerobil, keďže odo mňa ešte putuje do ďalších redakcií. A ďalšia vec, tak klávesnicová časť je pokrytá aj antibakteriálnou povrchovou úpravou, ktorá zabíja baktérie. Pokiaľ sa k tomuto notebooku dostanete, ale týka sa to aj iných notebookov a zariadení od Asusu, tak odporúčam, aby ste vyskúšali aplikáciu My Asus, ktorá obsahuje viacero praktických funkcií a umožňuje napríklad skontrolovať dostupnosť ovládačov alebo si nastaviť režim starostlivosti o batériu, ktorý zabezpečuje, že sa batéria nabíja iba do 80%, čo je fajn, pokiaľ máte notebook skoro stále pripojený do napájania. A v takomto prípade si môžete aktivovať aj výkonný režim, v rámci ktorého dosahuje notebook vyšší výkon, avšak dostupný iba počas pripojenia do napájania. K dispozícii sú aj ďalšie funkcie, ako môžete vidieť vo videu. Takže ak by som to mal všetko zhrnúť, tak poviem, Asus VivoBook S15 OLED Babe Edition K5504 je unikátna edícia, ktorá vyniká najmä dizajnom a bohatým balením, ktorý obsahuje všetko, čo podľa mňa budete potrebovať na jeho bežné používanie. Samotný VivoBook je pomerne tradičný notebook na prácu či pre študentov, ktorého hlavnou výhodou je určite kvalitný OLED displej a plusové body dávam aj za pohodlnú klávesnicu a výkon notebooku, ktorý by vďaka procesoru Radu H mal bohato postačovať na bežné používanie. Notebooku by som vytkol najmä jeho nepraktické otváranie veka, kedy je potrebné použiť obe ruky, a tiež aj fakt, že veko notebooku sa veľmi ľahko zapacká. Okrem toho však ide o dobre vybavený notebook a toľko asi za mňa, takže dajte vedieť, čo si o ňom myslíte vy v komentároch a vidíme sa potom zase pri ďalšom videu. Zatiaľ ahojte.